19. júna sa v Holíčskej strednej odbornej škole na námestí svätého Martina uskutočnilo už 6. športové stretnutie jej študentov s partnerskými školami z Českej republiky, z Rakúska a Slovenska. Účastníkov privítala riaditeľka Ľudmila Mičová a svoje pozdravy odovzdal tiež primátor, ktorého sprevádzal jeho zástupca. Toto stretnutie je už tradičné, koná sa každý rok na inej škole. Partnerské školy máme z Česka, z Moravského Krumlova, z Hodonína, potom z Rakúska, z Genzendorfu. Našou novou partnerskou školou je obchodná akadémia zo Serede a študenti našej školy. Počas medzinárodného športového stretnutia sa bude hrať volejbal, stolný tenis a futbal. Takže futbal sa bude hrať v športovej hale, pretože vonku je horko, nie je vhodné, aby sme športovali na slnku. Volejbal sa bude hrať v našej novej telocvični, ktorú škola otvárala nedávno. A stolný tenis sa bude hrať v areáli pod prístreškom. Učitelia všetkých zúčastnených škôl sa dohodli na ďalšom budúcoročnom stretnutí v Rakúsku. Trojdňový pobyt vyplňa holíckym študentom nielen športové súťaže, ale budú sa tiež zdokonaľovať v cudzom jazyku a spoznávať Viedeň a jej okolie. Stredná odborná škola na námestí svätého Martina sa v uplynulých dňoch stala dejskom aj ďalšej športovej udalosti. Od 19. do 26. júna sa tu konali Dni olympijských aktivít. Hlavným podujatím bol olympijský deň, ktorý 21. júna odštartoval neodmysliteľný slávnostný ceremoniál so zapálením olympijského ohňa. Spolu s dvojicou detských účastníkov sa tohto aktu zhostili primátor i nestor holíckej atletiky Rudolf Roučka. Olympijské dni sú vlastne športové dni, kedy sa bude na našej škole športovať. Chceme k športu pritiahnuť našich žiakov, našich pedagógov. Chceme pritiahnuť deti z materských škôl, základných škôl, rôzne inštitúcie. Vyzvali sme na zápas poslancov mesta Holíč, zamestnancov, hasičov, členov telovýchovnej jednoty Iskra Holíč, prídu s nami športovať sokolky a ďalších. Rozhýbať svoje telo a zašportovať si tak mali možnosť záujemcovia všetkých vekových kategórií. Zabaviť sa v športovom duchu prišli už v dopoludňajších hodinách aj členky Mestskej organizácie jednoty dôchodcov i klienti holíckeho senior domu Terézia, sprevádzaní zamestnancami tohto zariadenia. Každý, kto prijal pozvanie na olympijský deň, sa mohol zapojiť do súťaže v stolnom tenise či v minifutbale, k pretláčaní rukou alebo absolvovať zábavný štafetový beh. Záujemcovia si mohli rozprúdiť krv skákaním na jumpingových trampolínach, rozhýbať svaly prostredníctvom rôznych cvikov v rámci workoutu a vyskúšať si aj netradičné športy a zábavné hry. Sprievodné aktivity olympijského dňa ponúkli okrem iného besedu s medzinárodným hokejovým rozhodcom Petrom Ševčíkom, vedomostný kvíz na tému olympiáda či výstavu výtvarných prác a fotografií študentov školy. V rámci olympijských dní škola pripravila na sobotu 23. júna cyklotúru pre verejnosť a deti a dva úvodné dni posledného júnového týždňa ponúkla svojim študentom a pedagógom turistiku vo Vysokých Tatrách.